Ako je možné, že v západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti? Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané? Že banderovci a takíto všelijakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom, alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Vojna na Ukrajine nezačala včera, ani pred rokom. Vojna na Ukrajine začala v roku 2014, keď ukrajinskí nacisti a fašisti začali vraždiť ruských občanov na Donbase a v Luhansku. Môžeme ukázať celému svetu vyvraždené deti, vyvraždené rodiny, vyvraždených civilistov. Áno, prišla nejaká odpoveď, my s ňou nesúhlasíme. Veci by sa mali riešiť diplomaticky, sami sme odsúdili vojnový zásah, ale my nemáme svet čierno-biely, že to je len takto a nie je to inak.